čítanie z knihy múdrosti. Modlil som sa a bol mi daný rozum. Prosil som a vošiel do mňa duch múdrosti. Jej som dal prednosť pred žezlami a trónmi a bohatstvo v porovnaní s ňou som nepokladal za nič. Ani drahokam som jej nestával naroveň, lebo všetko zlato vedľa nej je trochou piesku a striebro popri nej za blato možno počítať. Miloval som ju väčšmi, než zdravie a krásu. Chcem ju mať radšej ako denné svetlo, lebo jej svetlo nikdy nevyhasne. A spolu s ňou mi prišli všetky dobrá. V jej rukách je nespočetné bohatstvo. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu Hebrejom. Živé je Božie slovo, účinné a ostrejšie ako každý dvojsečný meč. Preniká až po oddelenie duše od ducha a klbov od špiku a rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. A niet tvora, ktorý by bol preň neviditeľný. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď sa Ježiš vydával na cestu, kto si k nemu pribehol, kľakol si pred ním a spýtal sa ho. Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som obsiahol večný život? Ježiš mu povedal. Prečo ma nazývaš dobrým? Nik nie je dobrý, jedine Boh. Poznáš prikázania, nezabiješ, nestúzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť, nebudeš podvádzať, cti svojho otca i matku. Ale on mu povedal, učiteľ, toto všetko som zachovával od svojej mladosti. Ježíš na neho pozrel s láskou a povedal mu, jedno ti ešte chýba. Choď, predaj všetko, čo máš. Rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. On pri tom slove zosmutnel a odišiel zarmútený, lebo mal veľký majetok. Ježiš sa rozhliadol a povedal svojim učeníkom, ako ťažko vojdú do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Učeníci sa nad jeho slovami zarazili. Ale Ježíš im ešte raz povedal, deti moje, ako ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva. Ľahšie je ťavé prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Oni sa ešte viac čudovali a hovorili si, kto potom môže byť spasený? Ježíš sa na nich zahradil a povedal, ľuďom je to nemožné, ale Bohu nie, lebo Bohu je všetko možné. Tu sa ozval Peter. Pozri, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. Ježíš povedal, veru, hovorím vám, nie je nikoho, kto by pre mňa a pre evanjelium opustil dom, alebo bratov a sestry, alebo matku a otca, alebo deti a, alebo polia, aby nedostal stonásobne viac. Teraz, v tomto čase, domy, bratov, sestry, matky i deti i polia, hoci s prenasledovaním a v budúcom veku večný život. Počuli sme slovo Pánovo.
I really find it difficult and confused what part of this beautiful liturgy am I going to take to reflect upon. Skutočne som v rozpakoch a neviem, ktorú časť z tejto prekrásnej liturgie si mám vybrať, nad ktorou by sme mohli uvažovať. Because it is such, there is such richness in this liturgy that for sure we cannot reflect upon it in just few minutes. Je to tak bohatá liturgia, že je potrebné, aby sme na ňou aspoň chvíľočku uvažovali nad každou časťou. The first reading refers to wisdom. Prvé the appreciation of witness of wisdom above all other riches. Prvé čítanie sa týka múdrosti a je tu oceňovaná múdrosť a považuje sa za viac ako všetky bohatstvá. Paul then in the, or better, the author of the letter to the Hebrews speak about the word of God as something alive and active. Autor listu Hebrejom hovorí o Božom slove ako o niečom živom a veľmi účinnom. In the gospel then we have the event when that young man wanted to be more perfect and Jesus told him that he must give everything to the poor to follow him. A v Evanjeliu sme sa dočítali o mladom mužovi, bohatom mládencovi, ktorý sa chcel stať dokonalým a ktorému Ježiš hovorí, aby predal všetko, odovzdal chudobným. While then Peter is asking, what shall you give us in return for following you? A potom sa pýta, Peter pýta, a čo nám dáš za to, že sme všetko opustili a nasledovali sme ťa? And Jesus promises 100-fold more, but not without persecution. A Ježiš prisľubuje 100-krát viac, ale nie bez prenasledovania. So these are all insights that can be for us today a point of deep reflection. Toto sú všetko pohľady, ktoré by nám mohli slúžiť ako predmet hlbokého meditávania. Beginning precisely with the first scripture, Solomon here is really grateful to God for having given him wisdom. V prvom čítaní Šalamún prejavuje veľkú vďačnosť za to, že mu Boh dáva múdrosť. He said, I prayed, I entreated, and the spirit of wisdom came to me. Hovorí, modlil som sa, prosil som a bol mi daný duch múdrosti. And compared with her, I held riches as nothing. A v porovnaní s ňou všetky bohatstvá, ktoré mám, sú ničím. Compared with her, all gold is a pinch of sand. V porovnaní s ňou všetko zlato je iba trochou piesku. Beside her, silver ranks as mud. Popri nej je striebro iba blatom. I loved her more than health or beauty. Miloval som ju väčšmi než zdravie a krásu. Preferred her to the light. Chcel som ju mať radšej ako denné svetlo. So you can see here Solomon how he is appreciating this great gift that God gave him. Teda vidíte tu, ako Šalamún oceňuje tento veľký dar, ktorý mu dal Boh. We all received the gift of wisdom when we were baptized. My všetci sme dostali dar múdrosti, keď sme boli pokrstení. As you know, when we were baptized, we received the 7 gifts of the Holy Spirit. Ako viete, keď sme boli pokrstení, dostali sme 7 darov Ducha Svätého. And one of these 7 gifts is wisdom. A jedným z týchto 7 darov je múdrosť. One with understanding, one with counsel, one with fortitude, one with insight and all the others.
spolu s darom rady, rozumu, síly, láskavosti a tak ďalej. But all these gifts can remain a seed in us, can remain a potentiality in us that never will develop. Ale môže sa stať, že všetky tieto dary ostanú v nás len vo forme semena, ktoré sa nikdy nerozvinie. Nestačí mať niečo, ak toto niečo nepoužívame. You can have in your little library a beautiful book full of wisdom, but if you never read it, it is as if you do not have it. Môžete mať vo svojej knižnici fantastickú knihu, ale pokiaľ ju nečítate, je to tak, ako keby ste ju ani nemali. Now wisdom is not knowledge. It's not simple knowing, simply knowing something. Múdrosť to nie sú vedomosti, to nie je niečo, čo poznáme. You can know the Bible by heart, but the Bible will not become alive and active in you. Môžeme poznať Bibliu na spameť, ale táto Biblia sa nestane živou, účinnou v nás. What does it mean letting wisdom develop? Čo znamená nechať múdrosť rozvinúť sa? After all, what is wisdom? Napokon, čo je to múdrosť? Knowing God's will and doing it. Poznať Božiu vôľu a konať ju. Knowing God's plan and letting God accomplish that plan in your life. Poznať Boží plán a dovoliť Bohu, aby ho uskutočnil v našom živote. Going in God's direction instead of going in an opposite direction. Ísť tým smerom, ktorým chce Boh, a nie ísť opačným smerom. That is wisdom. To je múdrosť. Going, doing God's will. Plniť Božiu vôľu. Knowing God's will. Poznať Božiu vôľu. And for sure God will give you the way to know his will if you open your heart to him. A určite vám Boh dá spoznať svoju vôľu, ak mu otvoríte svoje srdce. That is wisdom. To je múdrosť. And for sure the man, the wise man is the man who tries to know God's will and to follow it. A múdry človek je ten, ktorý sa snaží spoznávať Božiu vôľu a žiť podľa nej. And that is why Paul, or better the letter of the Hebrews, says that the word of God is active and alive. A preto autor listu Hebrejom hovorí, že Božie slovo je aktívne a živé. The word of God is not the history of salvation. Božie slovo to nie sú dejiny spásy iba. But it is my history of salvation. Ale sú to moje dejiny spásy. It is not the story that happened thousands of years ago. Nie je to príbeh, ktorý sa stal pred niekoľkými tisícmi rokov. But it is God speaking to me today. Ale je to Boh, ktorý sa ku mne prihovára dnes. What other things cannot do, the word of God can do. To, čo iné veci nedokážu, to Božie slovo dokáže. I can meet a person and spend 3 hours discussing with him religion. Môžem stretnúť človeka, s ktorým sa môžem rozprávať 3 hodiny o náboženstve. And nothing happens. A nič sa nestane. Sure, no logic can ever change a heart. Určite žiadna logika nezmení srdce. Then it could be that this person is listening the word. Ale je možné, že tento človek potom počuje Božie slovo. And the word of God touches him. A Božie slovo sa ho dotkne. The word of God, as we find in the letter, cuts like any double-edged sword. Ako čítame v Božom slove, Božie slovo preniká až po oddelenie duše od ducha a klbou od špiku. But more finely, it can slip through the place where the soul is divided from the spirit. A dokonca rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. Or joined from the marrow.
alebo kolby od špiku. It can judge the secret emotions and thoughts. Môže rozsudzovať skryté myšlienky. These words enter into him and this man is changed. Toto Božie slovo vstúpi do spomínaného muža a zmení ho. And we can touch these experiences every day. A s týmito skúsenostiami sa stretávame každý deň. People who are changed through the power of the word of God. S ľuďmi sa stretávame, ktorí sú zmenení Božím slovom, jeho mocou. And wisdom is letting the word of God enter into you, becoming active and becoming alive. Múdrosť spočíva v tom, že dovolíme Božiemu slovu, aby v nás žilo, aby sa do nás dostalo a bolo aktívne a živé. Something that unfortunately didn't happen with the young man who met Jesus. Samozrejme, žiaľ, to sa nestalo mladému mužovi, ktorý sa stretol s Ježišom. What shall I do to enter the kingdom? Čo mám robiť, aby som sa dostal do neba? And Jesus said to him, observe the commandments. A Ježiš mu hovorí, zachovávaj prikázania. I had been doing this for long. Dlho som to tak robil. I want something else. Chcem niečo iné. So go, sell what you have, give it to the poor, come follow. Tak choď, predaj všetko, čo máš, rozdaj to chudobným a potom príď a nasleduj ma. And this man was afraid of the word of God. A tento muž sa zľakol Božieho slova. And he went away sad. A odišiel smutný. It is the same word that touched Francis of Assisi. A toto isté Božie slovo sa dotklo aj Františka z Assisi. When once the young boy who was in the little chapel of the Porciuncula. Keď sa ako mladý muž nachádzal v malej kaplnke v Porciunkule a tam našiel Bibliu. He opened it. Otvoril ju. He found these words. A našiel tieto slová. But this time the word entered into the heart of Francis. Ale v jeho prípade Božie slovo vstúpilo do jeho srdca and changed him. A zmenilo ho. It is the same word that Saint Anton the Abbot met once in his life and changed completely his life. Je to to isté slovo, ktoré sa dotklo aj opáta Antona a ktoré dokonalo zmenilo jeho život. It is the word of the Bible that changed Saint Augustine. Je to Božie slovo Biblie, ktoré zmenilo aj svätého Augustína. This man coming from Africa. Who was in search of truth? Tento muž, ktorý pochádzal z Afriky a hľadal pravdu. Who was embracing all philosophies of the time? Spoznal všetky filozofie jeho čias. Who was leading rather a sexual life? Viedol sexuálny život. Who was not joyful, happy? Ktorý nebol radostný ani šťastný. And once he listened to a word whispering in his ears. A raz počúval slovo, ktoré prenikalo k jeho ušiam. Take that book and read it. Zober si knihu a čítaj. He had read so many books of philosophy. Čítal toľko filozofických kníh. So he takes this book, the Bible. Zobral túto knihu, Bibliu. He opens it. Otvoril ju. And the word of God was active and alive. A Božie slovo bolo aktívne a živé. And it changed completely the heart of Augustine. A úplne zmenilo Augustínovo srdce. You remember Jesus saying, who is my mother? Spomínate si, ako Ježiš hovorí, kto je moja matka? Who are my brothers and sisters? Kto sú moji bratia a moje sestry? My mother, my brothers and sisters are those who listen to the word and put it in practice. Moja matka, moji bratia a moje sestry sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. This is wisdom. Toto je múdrosť. And this is the gift that today we are asking the Lord to give us all. A toto je dar, o ktorý aj dnes prosíme Pána. We have it. Máme ho. But it is not developed. Ale nie je rozvinuté. We have it, but we prefer
to follow our logic rather than follow the wisdom, the enlightenment that God gives us to follow him. Máme ho, ale radšej nasledujeme svoju logiku a nie to svetlo, ktoré nám Boh dal. When Peter said to Jesus, okay, my Lord, but what shall you give us if we live this type of life? Keď Peter povedal Ježišovi, dobre pane, ale čo nám dáš, keď žijeme týmto životom? You can see Peter here was still a servant. Vidíte, že Peter v tomto prípade bol ešte sluhom. He still didn't understand that was a son. Ešte stále nechápal, že je synom. And still he's expecting something for what he is giving. Ešte stále čaká niečo za to, čo robí. And that is the character of the servant. A toto je charakter sluhu. It is not the character of the son. To nie je charakter syna. But Jesus is also having pity on him and he is answering in this same direction. Ale Ježišovi je ľúto aj Petra a preto odpovedá jeho rečou. He knew that still Peter is not mature for something higher. Vedel, že Peter ešte nedozrel na niečo vyššie. After Pentecost, Peter doesn't put more this question. Po Turícach Peter už takúto otázku nekladie. Peter gives himself completely to Jesus. Peter sa úplne celý odovzdáva Ježišovi. Now it is love that is dragging him. A už ho ženie láska. In the meantime, Jesus answers. A Ježiš odpovedá. Don't worry, Peter. Neboj sa, Peter. You will receive hundredfold more than you are giving. Dostaneš stokrát viac, ako čo dávaš. But not without persecution. Ale nie bez prenasledovania. So Jesus is also already preparing Peter that the way is not going to be simple. Ježiš pripravuje Petra, že jeho cesta nebude jednoduchá. Following Jesus is not simple thing. Nasledovanie Ježiša nie je ľahká vec. Following Jesus is difficult. Nasledovanie Ježiša je ťažké. It's difficult because many times people, those around us, do not understand us. Je to ťažké, lebo ľudia okolo nás často nechápu. But what it doesn't matter once Jesus is with us. Ale na tom nezáleží, ak je s nami Ježiš. Today we are committing ourselves more and more in following him. Dnes sa väčšmi zavezujeme, že ho budeme nasledovať. We know that we are sinners. Vieme, že sme hriešnici. And Jesus knows it. A Ježiš to vie. And that is why he gave us the sacrament of reconciliation. A preto nám dal sviatosť zmierenia. Because he knows that we are weak. Lebo vie, že sme slabí. Because he knows that we are limited. Lebo vie, že sme ohraničení. But nonetheless, he is calling us. Ale aj napriek tomu nás volá, aby sme ho nasledovali. Prosme Ježiša, aby nám dal múdrosť, aby sme pomocou nej vedeli povedať áno. That wisdom that Mary had in saying yes to God, notwithstanding she was understanding very little. Tú múdrosť, ktorú mala aj Panna Mária, keď anielovi povedala áno, hoci nerozumela ničomu. Notwithstanding she was saying how this could be possible. Napriek tomu, že položila otázku, ako je to možné. But it doesn't matter. Ale na tom nezáleží. I know that I am in good hands. Viem, že som v dobrých rukách. And so here I am, my Lord. A tak som tu, Pane. Let it be according to thy will. Nech sa stane tvoja vôľa. To let us just in a moment of silence reflect upon this word. Vo chvíli ticha uvažujme nad týmto slovom. And today, my Lord, we want to ask you to strengthen in us
the gift of wisdom. Pane, dnes ťa chcem prosiť o to, aby si v nás posilňoval dar múdrosti. Let me see everything, my Lord, in your light. Daj, aby som všetko videl v tvojom svetle. In every circumstance, in every difficulty. V každej okolnosti, v každej ťažkosti. Let me ask, my Lord, what shall I do? Daj, aby som sa pýtal, Pane, čo mám robiť? What do you want me to do? Čo chceš, aby som robil? It is not always easy, my Lord, to follow you. Nie je vždy ľahké ťa nasledovať, Pane. It is not easy to obey you. Nie je ľahké poslúchať ťa. To do your will in everything. A plniť tvoju vôľu vo všetkom. It is not easy. Nie je to ľahké. Nonetheless, my Lord, that is wisdom. No napriek tomu to je múdrosť. Doing your will in everything. Plniť tvoju vôľu vo všetkom. Help me, my Lord. Pomôž mi, môj Pane. To be wise. Aby som bol múdry. May your word be active and alive in me. Nech je tvoje slovo vo mne aktívne a živé. Let me not do what that young man did. Nedaj, aby som robil to, čo urobil ten mladý muž. Was afraid of your word. Ktorý sa bál tvojho slova. And went away. A odišiel. But help me, my Lord, to do the way, the word according to the plan you have for me. Ale pomôž mi, aby som konal podľa slova a podľa plánu, ktorý so mnou máš. It is only in this way, my Lord, that I can have peace. Jedine takto budem mať pokoj a radosť. Amen. Amen.